Viacerí, poďte sem, pomoc. To čo ma vybrzovo nezabil? 93 a druhému 55, choď do piče. To nikto není, alebo je tam? On ime jeden. Tam aj vidie, to choď do piče. Chápiš, to má uvidieť cez kokot. Cez dvere. Jeble. Dostal 50. Ešte jeden. Chalán. On je v unime, dobre? To je kokot. Čaj, ja ťa zajebem. Nesmej sa, prosím ťa. Ja mám 0-3. Čau. Ešte nie. Trafil som ho. Trafil som ho! Má 20... S AWP-om som ho trafil a má 26, dobre? To čo je? Počkej. To je pičovina. Minus 54. Žolík ťahač. Dobrá čajoj. Áno! 14 jednom som mu dal! Boli Marlovi kurvy vyjebané. Mal by som si zadať okno asi. Pripravi šachty. Že ja viem. Nice, Bono! 6-1! Ja mám 0-7. 0-7. Jeb na to, nechaj im to kolo prejsť. Koľko ja to fotím normálne, to je kotvář 0-7. Toto si odfotím, ale si to mám prvý a posledný krát v živote takéto skore. Prečo nemáš s tým prepojený s Twitchom? Lebo kokotkovia boli vždy nervózni, keď tam mali 2000 ľudí, vieš? Hrali piču. Tak som to vypol. To čo je na kokota, to čo robil? On z... Je to vôbec možné? Treba mi šťať AFK. Drž piču. Je hral doteraz? Bože, To čo bol za flash? Sú vonku, ja idem, púšťam to. Videl si to? Koko! Tak ale ty si úplne inde flashol. Do piče! Ticho buďte! Mám 50 pred unimom, dvaja. Kade zadu? Tam Z žolí. exit. Prijebaný, však tu kúknite! Kde? V dverách bol kokot. Však v dverách vedľa vás. Pod nami, podo mnou. Čajo, vľavo jebe ti? Dole! Vľavo dole! Čajo! Čajo, pojem, hej, prosím ťa, Krima. Áno, tam! Bože môj! Čo ti jebe? Čak tam počkaj, vedľa teba sa otvárali dvere a ty že kde tu a milil si hore na tie dvere. Ja ťa zajebem. Tam normálne duch otváral dvere a čas okúkal vedľa. Ty kokot. Ty kole, ťa zajebem.